Lares, Sara Geriová, Pompid, Rebeka Hančínska, Cezar van de Hel a Natália Veršovská za Unrebo. Za predajňu jazdeckých potrieb dekoruje pani Andrea Blahutová, ďalej dekoruje členka rozhodcovského zboru pani Ivana Bábiová. A jazdkyňa dostáva poukaz na 200 eur do predajne Equistal. Štvrté miesto patrí dvojici Jozef. Jazdec dostáva taktiež poukážku na nákup v jazdeckých potrebách Equistal v hodnote 300 eur. Sara Geriová, Pompid, Slavia Bratislava. Druhé miesto patrí dvojici Rebeka Hančínska, Cezar van de Hel, jazdecká škola Zálesie. Putovný pohár v tomto roku zdvihne nad hlavu jazdkyňa Natália Veršovská a za Unrebo Slavia Bratislava. Natália Veršovská sa pribiče na pohár taktiež k trom už víťazom v rámci Equistal Cupu pre juniorov. Poprosíme 3 najlepšie jazdkyne, aby zosadli z koní. Tretí stupienok patrí. Na druhý stupienok ide Rebeka Hančínska. Rebeka, furt si najlepšia, najvyššia. Aspoň niečo. Druhé miesto patrí Rebeke Hančínskej, na koni Cezar van de Hel, jazdecká škola Zálesie. Víťazka Equistal Cupu pre juniorov pre rok 2014 Natália Veršovská a za Unrebo Slavia Bratislava. Dekoruje pani Andrea Blahutová. Za jazdecké potreby Equistal taktiež víťazky dostávajú poukážky na nákup a víťazka drží putovný pohár Equistal Cupu. Nech sa páči šampanské. Poprosíme jazdkyne, aby
opäť nasadli na kone a ešte odviedli čestné kolo. Nemám konia. Nebo Slavia Bratislava. Za ňou Rebeka Hačínska, Cezar van de Hel, jazdecká škola Zálesie a po nej Sara Geriová a Tom Píš, Slavia Bratislava. A jedno špeciálne kolo pre víťazku. Víťazkou Equistral Cupu juniorov pre rok 2014 sa stala Natália Veršovská z Zaunevo. Taktiež by sme v mene usporiadateľa chceli za partnerstvo na týchto pretekoch Andreji Blahutovej, predajný jazdeckých potrieb Equistyle. Čo je? Ale dedo, jak sa bude tešiť, čo? Dedo? Prečo? Myslím To si, ne? neviem, jak sa bude tešiť. Neviem, oni to tak nerozumejú tomu, vieš. Janko, budeme mať debilné fotky. Škaredé, rovné. Ešte na takýto... A bude všetko vidno. Tu to nechaj, kam ideš?